Veríte, že Spojené štáty a Rusko sú práve teraz vo vzájomnej vojne? To by som nepovedal. A v každom prípade to nie je to, čo chceme. Samozrejme, chceli by sme mať normálne vzťahy so všetkými našimi susedmi, ale vo všeobecnosti so všetkými krajinami, ale najmä s veľkou krajinou, akou sú Spojené štáty. Prezident Vladimír Putin opakovane vyjadril úctu k americkému ľudu, k americkej histórii, k americkým úspechom vo svete a nevidíme dôvod, prečo by Rusko a Spojené štáty nemohli spolupracovať v záujme celého sveta. Oficiálne nie sme vo vojne, čo sa však deje na Ukrajine je, že niektorí ľudia tomu hovoria hybridná vojna. Nazval by som to aj hybridnou vojnou. Ale je zrejmé, že Ukrajinci by bez priamej účasti amerických vojakov nedokázali to, čo robia s modernými zbraňami dlhého doletu. A to je nebezpečné, o tom nie je pochyb. Nechceme zhoršovať situáciu. Ale keďže sa proti pevninskému Rusku používajú ATACMS a iné zbrane dlhého doletu, vysielame signály, dúfame, že ten posledný pred pár týždňami signál s novým zbraňovým systémom s názvom Orešník brali vážne. Spojené štáty a spojenci Spojených štátov, ktorí tiež poskytujú tieto zbrane dlhého doletu kyjevskému režimu, musia pochopiť, že by sme boli pripravení použiť akékoľvek prostriedky, aby sme im nedovolili uspieť v tom, čo nazývajú strategickou porážkou Ruska. Bojujú za udržanie hegemónie nad svetom v ktorejkoľvek krajine, akomkoľvek regióne, akomkoľvek kontinente. Bojujeme za naše legitímne bezpečnostné záujmy. Oni bojujú za režim, ktorý je pripravený predať alebo dať Západu všetky prírodné a ľudské zdroje. My bojujeme za ľudí, ktorí žijú na týchto pozemkoch, ktorých predkovia tieto pozemky v skutočnosti rozvíjali. Stavali mestá, stavali továrne po stáročia a storočia. Záleží nám na ľuďoch, nie na prírodných zdrojoch, ktoré by si niekto v Spojených štátoch rád ponechal, a aby na týchto prírodných zdrojoch sedeli len Ukrajinci ako sluhovia. Takže odkaz, ktorý sme chceli vyslať testovaním tohto hypersonického systému, v reálnej akcii, je, že budeme pripravení urobiť čokoľvek, aby sme bránili naše legitímne záujmy. Nenávidíme čo i len pomyslenie na vojnu so Spojenými štátmi, ktorá bude mať jadrový charakter. Naša vojenská doktrína hovorí, že najdôležitejšie je vyhnúť sa jadrovej vojne. A boli sme to mimochodom my, kto v januári 2022 inicioval posolstvo. Spoločné vyhlásenie vedúcich predstaviteľov 5 stálych členov Bezpečnostnej rady, že urobíme všetko preto, aby sme sa vyhli konfrontácii medzi nami, pričom uznávame a rešpektujeme bezpečnosť, záujmy a obavy toho druhého. Toto bola naša iniciatíva. A bezpečnostné záujmy Ruska boli úplne ignorované. Keď približne v rovnakom čase odmietli návrh na uzavretie zmluvy o bezpečnostných zárukách pre Rusko, pre Ukrajinu v kontexte koexistencie. A v kontexte, keď Ukrajina nikdy nebude členom NATO, ani žiadnej iného vojenského bloku. Existuje niekoľko kanálov, ale väčšinou na výmenu ľudí, ktorí slúžia v Rusku a v Spojených štátoch. Došlo k niekoľkým výmenám
Sú aj kanály, ktoré nie sú propagované ani zverejňované, ale v zásade Američania posielajú cez tieto kanály tú istú správu, akú posielajú verejne. Musíte prestať, musíte prijať spôsob, ktorý bude založený na ukrajinských potrebách a ukrajinskom postoji. Bol rozšírenie nedávno o víťazný plán. Uskutočnili niekoľko sérií stretnutí. Kodanský formát, Burgenstock a chvália sa, že v prvej polovici budúceho roka zvolajú ďalšiu konferenciu a vtedy milo pozvú Rusko. Toto všetko sa vážne opakuje prostredníctvom rôznych dôverných kanálov. Ukrajinská vláda bude prijatá do NATO, ale záruky NATO by sa v tomto štádiu vzťahovali len na územie kontrolované vládou a zvyšok by bol predmetom rokovaní. Ale konečným výsledkom týchto rokovaní musí byť v podstate úplné stiahnutie Ruska z ruskej pôdy. Prenechanie ruského ľudu rasistickému režimu, ktorý vyhladil všetky práva rusky a rusky hovoriacich občanov ich vlastnej krajiny. Z USA máme tento kanál, ktorý sa automaticky zapne, keď dôjde k odpáleniu balistickej strely. Čo sa týka tejto nadzvukovej balistickej rakety stredného doletu Orešnik, 30 minút vopred poslal tento systém správu do Spojených štátov. Vedeli, že je to tak a že si to nepomýlia s ničím väčším a skutočne nebezpečným. Myslím si, že systém znie veľmi nebezpečne. No viete, bol to skúšobný štart. Nehovoríme o vyhladzovaní kohokoľvek populácie. My sme túto vojnu nezačali roky a roky. A roky sme posielali varovania, že tlačiť na to bližšie a bližšie k našim hraniciam sa chystá. V roku 2007 začal Putin vysvetľovať ľuďom, ktorých koniec dejín predbehol a boli dominantní. Žiadna výzva a tak ďalej došlo k prevratu. Američania sa netajili tým, že sú za ním. Prebiehal rozhovor medzi Viktóriou Nulandovou a vtedajším americkým veľvyslancom v Kieve, keď diskutujú o osobnostiach, ktoré majú byť zaradené do novej vlády po prevrate. Peniaze vynaložené na Ukrajinu po nezávislosti boli spomenuté ako záruka. Že všetko bude tak, ako chcú Američania. Takže nemáme v úmysle vyhladiť ukrajinský ľud. Sú to bratia a sestry ruského ľudu. Vedúci kancelárie Zelenského raz povedal, že sa postaráme o to, aby mestá ako Charkov, Nikolajev zabudli, čo znamená ruština. Ďalší chlapík z jeho kancelárii vyhlásil, že Ukrajinci musia vyhladzovať Rusov prostredníctvom zákona alebo v prípade potreby aj fyzicky bývalého ukrajinského veľvyslanca v Kazachstane. Jeho meno som zabudol, sa preslávil pri poskytovaní rozhovoru a pri pohľade do kamery počas natáčaní a nahrávaní povedal, že našou hlavnou úlohou je zabiť čo najviac Rusov, aby naše deti mali menej na práci.
less things to do.